Ide o druhý ročník tohto programu Ambasadorská škola Európskeho parlamentu, ktorého cieľom je zvýšiť povedomie o práci Európskeho parlamentu aj o tom, čo poskytuje mladým Slovákom a občanom Slovenska naše členstvo v Európskej únii a samozrejme motivovať ich do diskusie a hlavne motivovať ich prísť voliť. Slovensko zaznamenalo vždy najnižšiu účasť vo voľbách a práve kategória mladých ľudí je tá najkritickejšia v tomto ohľade, pretože iba 6% mladých ľudí vo posledných voľbách do Európskeho parlamentu išlo voliť. My veríme, že aj prostredníctvom takýchto programov, ako je Ambasádorská škola Európskeho parlamentu alebo náš ďalší program Euroskola, dokáže motivovať mladých ľudí, aby išli voliť, ale hlavne vytvoriť istých, by som povedal, lídrov, ktorým naozaj záleží na tom, ako bude vyzerať budúci Európsky parlament, kto nás tam bude reprezentovať a pre tento projekt a pre túto víziu dokážu získať v rámci nejakého sieťovania aj ďalších.